Tak čo? Nechce. Do čerta ten mále tvrdú kotrbu. Čo budeme robiť? Ja neviem, ty si s tým začala, tak to teraz naprav. Ja neviem, čo s ním, neviem, naozaj. Je krásne však? Mm-hmm. Poďme sa prejsť. Išiel by som, ale ja bez Barley nemôžem. Ale nehovor, na to či čoli to neskočí, ha? Prestaň s tým, nemôžem chodiť. Ale môžeš. Nie. Ty nechceš, to je niečo iné. Nie, nemôžem. Ahoj. Nechcem ťa vidieť. Ale Mili. Hovorím, že ťa nechcem vidieť. Mili, ale my dvaja... Nejaké my dvaja, zmizni. Nechce ťa vidieť, starec, počuješ? Tak vypadni. Porozprávajme sa. Si hluchý? Nechápeš, že čo Lito ťa nechce vidieť? Padaj kade ľahšie. Nando, postavil si sa bez Barley. Nie, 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 to nie, nie. Ale áno, nepotrebuješ ich. Potrebujem ich, potrebujem ich. Koľkokrát ti to mám opakovať? Prečo nechceš? Lebo nemôžem. Dobre, idem po ne. Počkaj, po čo ideš? Po Barley. Ty si ich nezlomila? Nie, hneď som späť. Čo Lito, čo ti urobil? Zlomil ma. Nič sa neboj. Vždy budeme priatelia. Tuj! Réžia. Takže sme sa udobrili? Nie. Nie? Ale hovorili ste, povedala že... Povedala som, že sme akože udobrení pred mamou a otcom. Aha. A aj pred ostatnými, aha, lebo im chcem dať lekciu. A čo my dvaja? Medzi nami nič nie je, milý Morgan, lebo ja vám nikdy neodpustím. Je to jasné, čo? Ja sa zmárnim. No tak čo sa deje? Čo sa ti stalo? No, čo? Vôbec nič, Ramon, iba že som ostal sám. Vážne? Áno. Človek by nemal byť sám. V tom má Platón pravdu. Posledné kvapky spadnú do gati, tak veru. To nerozumiem. Nevadí, to na veci nič nemení, Ramon. Aj tak som sám. No, musíme s tým niečo urobiť. S Viktóriou. Viktória si ťa vôbec nevšíma. Čo? No, čo? Je to jediná žena na svete. Nie. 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 Koľko ich je? Koľko? 100? Nepočítal tisíc? Som... Milióny? Čo, až tak veľa? Až tak veľa. To vážne? Vážne. Takže čo? Čo ty na to? Dve by mi hádam stačili. Andrea, všetko je pod kontrolou. Si vážne genius. O tom nie je pochyb. Máš pravdu. Som genius. Áno, áno. Tá Flandra ho vážne nechala. Bez pochyby. Na betón? Áno. A teraz mi povedz, čo mám urobiť, aby ma Ivo chcel namiesto nej. Ale láska, to je predsa tvoja vec. Využij svoj šarm. Ahoj. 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 Čo je? Čakám na teba. Ešte chvíľu čakaj. Andrea, môžeš na minútku? Preboha, slečna, to nemôžeme urobiť. Urobíte to, čo vám prikážem. Áno, slečna, ale ja napríklad... Koho nápad bolo toto klamstvo? No, môj. Úžasné. No. Mám to povedať otcovi? Nie. Prosím vás, slečna, to by bol môj koniec. Tak urobte, čo som vám povedala. Ale ja som neklamal, tak prečo do toho zaťahujete aj mňa? Nie, nie, ja nie. Ja viem, Bernardo, ale dokázali by ste mi odmietnúť láskavosť? Nie. Samozrejme, že nie, slečna, urobím to. Tak fajn. Ja idem teraz dnu a keď vyjdem, urobíte, ako sme sa dohodli. Áno, áno, slečna. Ďakujem. Tak o čo ide? No, prepadla si ma v mojom byte a chcela si hovoriť o mojej matke. Čo bolo potom? Nie, to mi radšej nepripomína. Nemám náladu na žarty, Andrea. Chcem vedieť, čo sa stalo, takže si čím skôr spomeň. No tak... Hovorila som o tvojej matke a ty si sa zachoval ako nejaký grobian. Pokojne si zaspal. Takže som zaspal. A čo sa stalo potom? Neviem, pretože som odišla. Môžem ti nejako pomôcť? Nie.
Nechaj ma, choduš. Ahoj. Prišla som vám oznámiť svoje rozhodnutie. Dievčatko sa nám už rozhodlo. Zlatko moje, a ako si sa rozhodla? Rozhodla som sa, že sa udobríme. Super, ani netušíš, aký sme šťastní. Ďakujem. Blahoželám, dieťatko, to je úžasné. Vedela som, že sa rozhodneš správne. Ja nečakala som od teba nič iné, iba zdravý rozum, keby si vedela, aká som na teba hrdá. Fajn, musím to oznámiť svojmu manželovi. Som rada, že sa tešíte. Dievčatko moje. Sme v balíku, si to predstav, 14 Poďme miliónov. Poďme radšej za ňou. Mali by sme byť pritom v prípade, že by sa vyskytol nejaký problém alebo komplikácie. Áno, musíme mať prachy, teda našu dceru pod kontrolou. Áno. Bože, odpusť. Ideme. Ako to, že Rockyho milióny sú len vtip? Viete, to mám z toho filmu Prímerie, videli ste ho? Videl, ale čo má ten film spoločné s Rocky? Nechápem. Ako to, že nechápete? Povedal som Rockymu, že má 14 miliónov pesos alebo dolárov, ale on ich samozrejme nemá. A kde je teraz Rocky? V tomto momente. A? Práve sa udobruje so svojou manželkou, slečnou Viktóriou. Dievčatko, robila som si o teba veľké starosti. Nepovedala som, že idem preč, ale musela som odísť. To je v poriadku. Ako ste vedeli, že som tu, Odiva? Nie, nie, nie. Otec Manuel mi povedal, že si tu. Ten táraj. Pardon, to mi vykozla. To nič, že som tu nie je tajomstvo. Áno, pre mňa naozaj nie. Ste vždy taká skvelá. Dobre, nechám vás o samote, aby ste sa mohli porozprávať. Dievčatko, čo sa stalo? Prečo si odišla z domu? Už som tam nemohla ostať. Ale to je tvoj dom. Nie, nie je. Ale áno. Nič tam nie je moje. Týka sa to Iva? Nechcem o ňom hovoriť. Vôbec ma nezaujíma. Umrel vo mne. Je mŕtvý. Dobročinný trh na jarný. Áno, čo vy na to? Myslím si, že je to nezmysel. Prečo ste taký zaspalý? Dávaj si pozor na jazyk. Oče, vy pokazíte každú oslavu. Vieš ty vôbec, aké je ťažké zorganizovať dobročinný trh? Jasnačka, že vie. Nič nevieš. Okrem toho už mám na jarný deň pripravenú peknú akciu. Veľký piknik. No, je tam toho, zase veľký piknik. Už som sa rozhodol. Ten sa ľahšie organizuje? Isté. Dobrý deň. A Ivo, ako sa máš? Dobre. Ahoj, milý. Dozriem na deti, oče. Vidím, že spolu výborne vychádza. Nevysmievajte sa mu. Čo potrebuješ? Prejdeme sa. Poďme, to nič nestojí. No poď. Prosím vás, pane... Čo je to? Otvorte to. Ó, Havany. Skvelé, skvelé. Nemám vo zvyku prijímať darčeky od svojich zamestnancov. Ale tento raz urobím výnimku. Ďakujem. Ten darček nie je odo mňa. Od koho? Odo mňa, švagrík. Môj spôsob ospravedlnenia. Alebo svojmu príbuznému neodpustíš? Nie, nie, Ivo. Problémy s Čolito, či Milagros, hovorí, ako chceš, si musíš urovnať sám. Ale otče, ona so mnou nechce hovoriť. Nemôžem ti pomôcť. Aspoň mi trochu našepkajte. Vráti sa ku mne, k nám. Vieš, že ľahšie rozrieši tajomstvo apokalypsy, než toto. Takže si to dokážeš predstaviť. Môžem sa ťa na niečo opýtať. Áno. Dôverne? Áno. Ak skutočne miluješ Mili, ako sa môžeš zapliesť s každou sukňou, ktorú stretneš? Na čo narážate? Mili má toho dosť. História sa opakuje. Prepáč, toto som nemal hovoriť. Ja som sa s nikým nezaplietal. O čom to hovoríte? To je už teraz jedno. Ale nie, verte mi, oče. Vravím vám, že som sa s nikým nezaplietal. Verte mi, nikoho nemám. Ale zaujíma ma, či sa s niekým nezaplietla ona. Ah,
Bernardo mi volal, že mám prísť. Áno. Prosím ťa, nehovor mi, že ťa to prekvapuje. Pri tebe ma už nič neprekvapuje. Dobre, dobre, dobre. Takže zakopeme vojnovú sekeru. Súhlasíš? Sadni si. Zakopeme. Ja s tým súhlasím. Tak. Dobre. Počúvam. O čo ide? O čo ide? Chcem ti poďakovať. To ma zaujíma. Mm-hmm. Rozdelila si Iva a tú hroznú Flandru. Urobila si mi láskavosť. To nebola láskavosť, ale veľké potešenie. Najdôležitejšie je robiť veci pre potešenie. Nechápem. Nechápeš? Nie. Vysvetlím.